Ticho, ja to natáčam. Búrka. Predtým ako vystupovať Peter Bazík. Snad sa tá búrka rýchlo vyprší, lebo nebude Bazík. Bazík nebude, ak sa tá búrka nevyprší. Búrka ustupuje. Bazík bude. Búrka rozsilňuje. Bazík nebude. Momo sa vyprší, tak Bazík bude. Bazík! Bazík! To je smola a hrušky. Budú asi smola a hrušky. Skôr by som povedala smola a dážď, keď takto prší. Smola a dážď bude určite. A tá smola bude, ale je otázne, či smola a hrušky, alebo smola a dážď. Prečo tak utekalo? Čo to? Prečo tak utekali? To prší. Prší? Áno, prší, to si sa teraz všimol. Však to počuť, klop, klop, klop. To je dážď? Čo iné by to bolo? Aj ty to utekajú. Lebo je to dážď. Prvýkrát som mala mať smolu a hrušky a nie iba smolu. A ono mám iba smolu a dážď. Tony, čo to, jak to vyzerá? Čo to? No pozri trošku. Ježišmária, to nebude, Tony, to neprejde. To je čierne. No jo, tam sa to zdalo, keď som potom vyšiel, išlo to tak trošku z boku, ako toho hnilého búta, jak sa hovorí. No dobre, a to znamená, že To je veľa, iba veľa západ. čierneho. To znamená čo? Bude asi vono. Nešli by sme pozrieť pred ten, jak sa volá. No ale jak tam sa asi nedostaneme, ja neviem. Dostaneme v Ku daždi. Plochovi som chcel ísť a tam bola